Predstavte si, že ste najlepší strelec planéty. Máte za sebou sezónu snov, váš tím ovládol celú ligu a v prvom kole playoff vás čaká outsider, ktorý tam vliezol len tak. Má to byť verejná poprava. Máte ich zožrať zaživa, lenže potom narazíte na niekoho, kto sa proste odmietne podvoliť. Niekoho, koho meno si pred týždňom nikto poriadne nevedel zapamätať. Jaroslav Halák v roku 2010 neurobil len rekord. On spravil najväčšiu športovú lúpež v dejinách NHL. Vymazal impérium, ponížil hokejových bohov a potom dostal nôž do chrbta. Dnes vám vyrozprávam príbeh o tom, ako jeden podceňovaný Slovák zmenil celú realitu hokejového sveta. Moment. Predtým, než rozoberieme túto lúpež v Montreale, mám pre vás jednu vec, ktorá vám môže reálne zmeniť život. Väčšina z nás sníva o tom, že raz uvidí NHL naživo. Väčšinou však ten sen pochováme hneď na začiatku, pretože si myslíme, že to stojí tisíce eur. Poviem vám to na rovinu, je to blbosť. Práve teraz pre vás dokončujem ultimatívnu príručku, kde vám odhalím môj tajný zoznam miest a trikov, ako sa dostať na hokej v USA či v Kanade za zlomok bežnej ceny. Žiadne cestovky, žiadne predražené lístky, len čistá realita a moje vlastné skúsenosti. Chcem, aby táto príručka bola fakt profesionálna a preto ju ladím do posledného detailu a vypustím ju o pár dní. A najlepšie na tom je, že ju odo mňa dostanete úplne zadarmo. Ak ju chcete získať medzi prvými, urobte teraz tieto 3 kroky. Prvý krok, dajte odber na tento kanál, aby vám neušli ďalšie podobné príbehy. Druhý krok, do komentára pod toto video mi napíšte slovo NHL, aby som vedel, že ste z tejto komunity. A tretí krok, choďte na môj Instagram, dajte mi follow a do správy napíšte to isté slovo NHL. Ak sa pýtate prečo na Instagram, je to preto, že na YouTube vám neviem poslať tú príručku do správy. Hneď ako ju o pár dní oficiálne vydám, pošlem vám link do správy ako úplne prvým. Tak si poďte so mnou tie sny o NHL plniť, nielen pozerať videá. Ideme späť na Haláka. NHL má 7 kôl draftu. Keď prišiel na rad Jaroslav Halák, v hale už takmer nikto nesedel. Vybrali ho ako 271. Čo to znamená v preklade? Štatista. Človek, ktorý mal v lepšom prípade chytať na farme a v tom horšom si po 2 rokoch baliť kufre a letieť späť do Európy. Halák si však nevybudoval meno cez marketing alebo hype. Budoval si ho cez krv, pot a momenty, kedy by sa iní zrútili. Prvýkrát to svet naozaj pocítil vo Vancouveri v roku 2010. Slováci vtedy šokovali Rusov, dotiahli to na 4. miesto a Halák tam prvýkrát ukázal svoju superschopnosť. Čím väčší tlak, tým viac rástol. Ale to, čo prišlo o pár týždňov neskôr v NHL, nebolo len hrdinstvo. Bol to totálny masaker. Washington Capitals v roku 2010 nebol len dobrý tím. Bola to vražedná popravčia čata. Vyhrali President's Trophy, nastrieľali vyše 300 gólov a v tíme mali Ovečkina v jeho najlepšom veku. A Montreal? Tí postúpili z posledného miesta. Papierovo to mala byť séria na 4 zápasy. Dovolenka pre Washington. Po 4 zápasoch bol stav série 3-1 pre Washington. Všetci už balili kufre. V Montreale sa už hľadali viníci a novinári písali články o neúspešnej sezóne. Lenže Jaroslav Halák odmietol prijať scenár, ktorý už bol skoro napísaný. Od 5. zápasu v bránke Canadiens nestal brankár, ale betónová stena. V posledných 3 zápasoch chytil 131 zo 134 striel. Chápeme sa? To je úspešnosť takmer 98% proti najlepšiemu útoku sveta. V 6. zápase ich zastavil 53 krát. To už miestami ani nebol hokej, ale ostreľovanie stredovekej pevnosti. Ovečkin pálil z každej strany, tréner Washingtonu nechápal, čo sa deje a fanúšikovia Capitals začali mať nočné mory z jedného mena – Halák. V rozhodujúcom 7. zápase pridal ďalších 41 zákrokov. Washington, ten nezastaviteľný stroj, dal v posledných 140 strelách len 3 góly. Halák ich totálne psychicky zdemoloval. Po takejto jazde by ste asi očakávali doživotnú zmluvu a kľúče od mesta Montreal. Halák potom pomohol vyradiť aj hviezdny Pittsburgh a dostal tým až do finále konferencie. Stal sa bohom, lenže v NHL city neexistujú. V lete roku 2010 prišiel šok. Montreal sa rozhodol staviť na svojho vyvoleného Careyho Pricea. Haláka, muža, ktorý im zachránil sezónu a prepísal dejiny, jednoducho vymenili do St. Louis. Bola to jedna z najkontroverznejších výmen v dejinách tohto klubu.
Fanúšikovia zúrili, ale biznis nepustil. Halák bol hrdina prítomnosti, Price mal byť tvárou budúcnosti. Jaroslav Halák neodohral v NHL len jednu jar. Odchytal skoro 600 zápasov, získal trofeje a vychytal 50 čistých kont. Ale keď sa povie jeho meno, každý si spomenie na tie 3 dni šialenstva, ktoré sa odohrali v roku 2010. Ten pocit, keď favorit tlačí a vy viete, že dnes mu proste nič nepadne. Lebo v bráne stojí niekto, komu na začiatku nikto neveril. Príbeh Jaroslava Haláka nie je o talente zázračného dieťaťa. Je o schopnosti postaviť sa proti celému svetu a jednoducho odmietnúť prehrať. A to je niečo, čo sa nedá kúpiť a vybrať v žiadnom drafte. Jaroslav Halák možno nikdy neprišiel do NHL ako vyvolený, ale v roku 2010 ukázal niečo, čo sa kúpiť nedá. Odvahu postaviť sa silnejšiemu a jednoducho odmietnúť prehrať. A preto ma zaujíma, kde ste boli vy, keď v roku 2010 Halák úplne vymazal Washington. Napíšte mi vaše spomienky do komentárov, toto chcem s vami naozaj prediskutovať. A ak chcete zažiť atmosféru NHL na vlastnej koži a neplatiť za to Myland, nezabudnite na to, čo som hovoril. Napíšte do komentáru NHL a utekajte na môj Instagram, kde vám už čoskoro zašlem kompletnú príručku. Nech tie sny nepozeráme len v televízii, ale nech sme priamo pri tom. Ak vás toto video bavilo, hoďte odber na tento kanál, nech vám neujde ďalší hokejový masaker. Vidíme sa na budúce. Ahojte.